tak ja sa dozviem, že moja žena si ma zobrala iba preto, aby urobila natruc tej starej hnusnej všivalej strašnej tricačke. Máme najväčšiu chobotnicu, aká kedy existovala, aká kedy bola. Utekaj, on je policajt. Ale bývalý. Ty si zaslúžiš oveľa lepšieho chlapa, ako som ja. Takže ja som zbobla, áno. Máte 10 minút. Čo sú za more si, prečo 10 minút? Zabereš prachy a nepadneš. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.